Zamestnanci a tiež žiaci základnej školy vo Veľkých Bieliciach sa konečne dočkali. V uplynulom týždni sa začalo s búraním telocvične, ktorá je v dezolátnom stave už niekoľko rokov. Na základe statického posudku bola uzatvorená ešte v júni 2021. Pre havarijný stav neprichádzala do úvahy renovácia. Jediným riešením bola asanácia. Na jej mieste vyrastie nová moderná telocvičňa. Je nevyhovujúca staticky a nepoužiteľná pre deti a na ten účel, ktorý bola vlastne postavená. Do konca roka plánujeme založiť stavbu. Harmonogram prác je nastavený na 15 mesiacov. Na takýto druh typ stavby v podstate je to adekvátna doba. Nadväzujú na nás ešte ďalšie spoločnosti, ktoré realizujú vlastne vnútorné vybavenie telocvične, takže bude to záležať v podstate aj od nich, ale tie nastúpia až pri konci našej realizácie samotnej, takže neobávam sa, že by sme nesplnili. Architektonicky je novostavba navrhnutá z dvoch navzájom prepojených objektov. Dominantný objekt telocvične bude prepojený s existujúcou budovou školy, spojovacou chodbou. Zastavaná plocha telocvične bude 600 metrov štvorcových. Samotná hracia plocha zaberie 360 metrov štvorcových. Ostatná časť bude tvoriť zázemie, ako šatne, sociálne zariadenia, sklad, kabinet a tak ďalej. Je tu plánované aj malé fitness centrum, takže si myslím, že tá úroveň sa zvýši. Na zbúranie a výstavbu nového objektu bola vyčíslená suma 1 134 212 eur, pričom mesto získalo dotáciu z Fondu na podporu športu v maximálnej výške 837 160 eur. Zvyšok samospráva dofinancuje z vlastných zdrojov.